Når du kommer inn I et rom du ikke har vært på 35 år, og så ser du ut av vinduet, og så plutselig så får du en sånn déjà vu. Žiadnu inú kapelu neobklopuje toľko kontroverzie a legend než norských black metalových Mayhem. Meno tomuto hudobnému štýlu dala britská skupina Venom, následne sa hudobná inšpirácia z britských ostrovov preniesla aj do norských fjordov. Tam basgitarista Jorn Stubert a bubeník Kjetil Mannheim zakladajú kapelu Musta, čo vo fínštine znamená čierny. Norskí tínedžeri nezdieľajú nadšenie pre šport či pop music. O živote majú vlastnú predstavu. Chcú byť šokujúci a agresívni. Aby ich mená boli zrozumiteľnejšie pre zahraničie, vytvárajú si umelecké pseudonymy. Zo Stuberta sa stáva Nekrobučer, z bubeníka Mannheim. Následne sa ku kapele pridáva gitarista Øystein Aarseth, ktorý sa inšpiruje gréckou mytológiou a stáva sa z neho Euronymous, démon hnijúcich mŕtvol v podsvetí. Hallo. Bare kikka po hverandre. Ja Øystein i hvert fall bare yes. This is it. V roku 1984 skupina preberá názov z pesničky od Venom a metalová rodina uvíta medzi seba nový prírastok – legendárnych Mayhem. Spočiatku hrajú cover verzie songov od Black Sabbath alebo už spomínaných Venom. Zúčastňujú sa súťaži kapiel. Postupne si však vytvárajú vlastný zvuk a v roku 1985 vzniká kazetová nahrávka Pure Fucking Armageddon. Kapela strieda spevákov a v roku 1986 sa mikrofónu chytá Sven Erik Kristiansen zvaný Maniak. Vyvíja sa aj ich muzika. Z počiatočného death speed metalu inklinujú k temnejšej hudbe. Zamýšľajú sa nad satanizmom a okultizmom. Snažia sa posunúť black metal o čosi ďalej. Ísť do podzemia hlbšie než trpaslíci v mori. Pre nahrávacie spoločnosti sú však príliš extrémni a Euronymous tak zakladá vlastné vydavateľstvo Poser Corps Music. Našetria si na nahrávacie štúdio a v roku 1987 vychádza EPčko Dead Crush. Nahrávka s pulzujúcimi riffmi a syrovým, autentickým zvukom dostáva pozitívne ohlasy a prvých 1000 kusov sa rýchlo vypredá. Vďaka nej sa Mayhem stáva súčasťou severskej black metalovej scény. Prostredníctvom metalových zinov a listovej korešpondencie Mayhem získava fanúšikov aj v zahraničí. Napriek tomu kapela prechádza ďalšími personálnymi zmenami. Opúšťajú bubeník Mannheim, otrávený chudobným životom umelca a spevák Maniak, ktorý po neúspešnej samovražde končí v sanatóriu. Za bicie usadá nová postava, Hellhammer. Po pár neúspešných pokusoch o nového speváka obdržia dopis zo Švédska od vtedy 17-ročného Pelleho Olina. Dopis obsahuje nahrávku jeho kapely Morbid a mŕtvu myš pribitú na kríži. Mayhem uchváti svojim silným a temným vokálnym prejavom a mladý Švéd s prezývkou Dead sa spoloprázdnym kufrom a chabou angličtinou sťahuje do Norska. Dead má zvláštnu a komplikovanú povahu. Od malička je introvertný melancholik,
ktorý nikde nepasuje. V škole ho šikanujú a počas jednej potýčky ho tak vážne zrania, že prežije klinickú smrť. Od tej chvíle ho smrť, rozklad tela a temnota neprestanú fascinovať. Nosí oblečenie, ktoré predtým zakopal vo zeme, a na skúšky kapely nosí hnijúceho krkavca v igelitovom sáčku ako najlepšiu vôňu smrti. Nové osobnosti vlejú kapele dožil krv černejšiu než Luciferové rohy. Dead im pridá na mysterióznosti. Jeho osobnejšie a kvalitnejšie texty sa zameriavajú na okultizmus, depresie a odlúčenie od sveta. Zatiaľ čo však Euronymous je perfekcionista, ktorý dookola prepisuje hudbu a nepotrpí si na koncerty, Dead túži po vystúpeniach. V roku 1990 sa kapela sťahuje do odlúčenej chaty na samote, kde na pokraji chudoby ustavične skúšajú a píšu songy pre nový album. Keď konečne nastane prvý koncert, Dead na pódium vyjde s namaľovanou tvárou. Podľa mŕtvolného vzoru zvaným Corpse Paint. Na dosiahnutie väčšej atmosféry je stage obohnaný kolmi so zvieracími hlavami. Keď koncert začne, Dead si reže zápestie. Tupý nožik vymení za rozbité sklo a vytrisknutou krvou kropí publikum viac než vodné dielo čínskych demonštrantov. Hoci na konci ostane v sále zopár ľudí, koncert sa zapíše do histórie a na metalovú scénu prinesie niečo nové a výnimočné. Mayhem sa vydávajú na európske turné. Cestujú vlakmi, unavení a hladní, bez poriadného jazykového a materiálneho vybavenia. Turné končí katastrofálne a Dead upadá do ťažkých depresií. V morbidných víziách mu v žilách mrzne krv. Háda sa s Euronymousom, ktorý ho pozbudzuje k tomu, aby sa zabil. Keď v jeden víkend ostatní členovia kapely odchádzajú k svojim rodinám, osamotený Dead napíše list na rozlúčku s prepáčením za krv a s dôvedkom, že nie je človek. Toto všetko je len sen a on sa za chvíľu zobudí. V chate si neúspešne podreže žily a následne si strelí do hlavy brokovnicou. Keď sa Euronymous vráti, vchodové dvere nachádza zamknuté. Dnu prelezie oknom a Deada nachádza s prestreleným mozgom. Namiesto toho, aby zalarmoval políciu, však v obchode kupuje foťák, vráti sa do chaty a mŕtve telo spolu s obrátenými krížmi naaranžuje do lepšej polohy, aby si spravil fotky. Zavolá nekrobúčerovi, že Dead spravil niečo veľmi cool a nech sa netrápi, lebo on spravil fotografie. Euronymous sa snaží Deadovú samovraždu využiť na propagáciu Mayhemu s tvrdením, že Dead sa zabil kvôli komercionalizácii metalu. Euronymous šíri zvesti, že z Deadovho mozgu si uvaril dusené meso a s kúskou jeho lebky vyrobil náramky. Necrobutcher, znechutený jeho správaním, opúšťa Mayhem a Euronymous sa stáva hlavnou tvárou kapely. Známy svojou prezentáciou a povahou kontroverznejšou než fanta Dominika Ferryho, využíva Deadovú smrť ako bezplatnú reklamu. Vytvára z neho black metalový mýtus. Ak bolo predtým jeho zmýšľanie silne protináboženské, teraz sa stáva extrémnejším. Euronymous pohrdá kresťanstvom a ľuďmi. Do sveta hodlá priviesť viac zla a mizantropie. Ozajstný black metal má byť podľa neho dostupný iba pre hrstku vyvolených. Jedinou správnou vierou je satanizmus. Euronymous otvára obchod s hudbou s názvom Helvete, čo v norštine znamená peklo. Steny namaľuje na čierno, rozvešia po nich pentagramy a stredoveké zbrane. Do výkladu umiestni náhrobok.
Obchod sa stáva mekou black metalovej scény. Jeho pivničný priestor slúži ako ďalšie miesto pre stretávanie sa jej prívržencov. Euronymous mení názov svojho vydavateľstva na Dead Like Silence Productions a vciťuje sa do role lídra black metalovej subkultúry. Vytvára okolo seba úzke spoločenstvo zvané Black Metal Inner Circle, vyhlasuje boj za individualizmus, adoruje šírenie nenávisti, zla a satana. Det gjør vi best å drive på måten vi gjør nå, hvertfall for vår del. Hvorfor skal dere spre av den skreken? Altså, det rett og slett forhåndskapen, egentlig. Det ikke noen slår inn. Vi utrolig fascinert av død og fordervelse og mørk og alt det der, og det er vårt liv og død. Post speváka v Mayhem preberá Attila Čihár a novým basgitaristom sa stáva talentovaný, tvrdý rasista Christian Vikernes, ktorý si následne mení meno na Vark Vikernes. Euronyma uchváti jeho melancholický, atmosférický projekt Burzum. Vark sa ocitá pod jeho ochrannými krídlami. Mayhem pokračuje v práci na albume a svoju hudbu inovuje o disharmóniu a atonalitu. Na počest dedovej smrti vychádza záznam koncertu v Nemecku Live in Leipzig. Black metalová subkultúra prechádza k činom a za svoj cieľ si vyberá staré drevené kostoly zvané Stavkirke. Form of music, they say, has disturbing satanic overtones. It's called black metal music and encourages devil worship and the desecration of churches. Zaklábanie požiarov majú na starosti aj Euronymous s Vargom. Skrýva sa za tým nielen snaha šokovať a urobiť dojem, ale aj vnútorný boj o moc v rámci black metalového spoločenstva. Jeden extrémny krok nasleduje ešte extrémnejší. Rivalita sa stupňuje a ďalšie kostoly ľahnú popolom. Príchodom Varga totiž do seba narazia dve obrovské egá. Vzájomná nevraživosť medzi Vargom a Euronymousom postupne narastá do obludných rozmerov. Vark sa v rozhovore pre noviny priznáva, že za sériou požiarov stojí práve on. Jeho cieľom je upriamiť pozornosť na black metalovú scénu, ale hlavne na seba. Vark sa ocitá za mrežami, no pre nedostatok dôkazov je za krátky čas opäť na slobode. Priznáva, že cieľom požiarov bolo PR na nový album Burzumu s názvom Aske v norštine Popol, ktorého coverom sa stane jeden zo zhorených kostolov. Tydlis klart to få den PR. Det var kun PR-plata där. Ja, selvfølgelig. Det har ju klart ganska bra också. Är du en del av en större satanistisk bevegelse? Nej. När du brukar nazitegn, är det en flirt med en ideologi eller är det bara för att provocera? Det är lite forskjellig. Det är för att visa stötte till nazismen. Euronymous si taktiež privlastňuje zásluhy za vypálenie kostolov. Den vakke gammel stavkirke. Hva skjer hvis den brenner? Jo, 1. De kristne blir fortvila. 2. Guds hus blir ødelagt. 3. Vanlige mennesker lider av sorg. For at du synes kirka var så vakker, hvorfor skal man ødelegge den? Ergo man sprer sorg. Vyhlasuje, že stojí aj v pozadí vraždy, ktorú spáchal Faust, jeden z jeho najbližších priateľov. Vytvára o sebe obraz vizionára black metalovej scény, zásluhou mediálnej a policajnej pozornosti je však prinútený zavrieť svoj obchod. Vi vet ingenting om noe som helst. Nej, men vi har ikke fått spurt hva det gjelder jo. Vark prekúkne jeho teatrálnosť a pozerstvo. Zároveň mu Euronymous dlží peniaze z predaja albumu Burzum. Ich priateľstvo sa rozpadá a k Vargovi sa donesú zvesti, že sa ho Euronymous chystá umúčiť a zabiť. Euronymous sa už predtým vyhrážal smrťou pár ľuďom. Vždy však išlo iba o prázdne reči. Vark
sa ale rozhodne preventívne konať. Spolu s ďalším metalovým hudobníkom, Black Thornom, si zariadujú falošné alibi a vydávajú sa na dlhú cestu za Euronymom z Bergenu do Osla. Po príjazde Black Thorn ostáva v aute. Vark s nožíkom stúpa po schodoch k dverám Euronymovho bytu. Ich vzájomná konfrontácia končí 23 bodnými ranami v Euronymovom tele. Ble funnet av en nabo klokken 5 i dag morges. 25-åringen var da påført flere dype knivstikk. I hele dag har politiet jobbet med å sikre spor på åstedet, men så langt står etterforskerne på bar bakke. Po ceste späť Vark zahadzuje zakrvavené oblečenie a nôž do vody. O pár dní dochádza k Vargovmu zatnutiu. Spočiatku tvrdí, že konal sebaobrane a Euronymus na neho zaútočil prvý, bodné rany pripisoval sklu rozbitému počas zápasu. When I got up in the apartment, he panicked. Because, you know, he probably, you know, he had plans to kill me. I was aggressive, you know, so he panicked. He attacked me, he kicked me in the chest, I just threw him to the ground. A bit stunned really, because, you know, he attacked me, you know. I didn't expect it at the time. And I was stunned for a while, he was just sitting on the floor, and suddenly he got up, trying to get his knife in the kitchen. And I thought, well, if he's gonna have a knife, I'm gonna have a knife. So I had a pocket knife, this small pocket knife. I got it up and prevented him from getting into the kitchen, and I was in the, so he didn't manage to get his knife. And then he started off started to run off towards his bedroom, where we kept the shotgun that Dad shot himself with, as well as electroshock pistol. It's turned out later on that he didn't have any of these things in the bedroom, but I believed it at the time. And that is the reason I followed him. And instead of going into the bedroom, he just left the building, really. He just started to run down the stairs. And I followed him and managed to stop him. Usvedčí ho však krv na kópii nahrávacej zmluvy, ktorá bola zámienkou jeho návštevy, a taktiež svedectvo Vargovho komplica Black Thorna. Dochádza k Vargovmu odsúdeniu na 21 rokov väzenia. Black Thorn dostáva 8 rokov za mrežami. Kapela Mayhem v podstate prestáva existovať. Završením jej temného príbehu sa stáva kultový debutový album z roku 1994 The Mysteries Dom Satanas. Venovaný je pamiatke zosnulého Euronyma a hoci jeho rodina požadovala, aby z nej boli odstránené Vargové basové party, nestalo sa tak. Album znie ako čisté zlo, ktoré sa plazí škandinávskymi temnými lesmi. Na povrch vyliezajú vnútorní démoni a z hrdla sa derú munchovské výkriky. Skladby sú temné, agresívne a diabolské. Album je stelesnením atmosférického, ponurého black metalu a právom sa považuje za jedno z najdôležitejších diel žánru. Po Euronymovej smrti sa Mayhem ocitá v zmetkoch a neistote. Uniknutá Euronymová snímka mŕtvého speváka Deada sa ocitá na obale bootlegu k live albumu Dawn of the Black Hearts. Vďaka preživčím členom však dochádza k reštartu kapely. Po rôznych zmenách v zostave sa Mayhem opäť stáva klasickou kapelou, tentoraz bez legend a mýtov. Ich hudba je temnejšia a experimentálnejšia, zároveň ale aj technickejšia a pokrokovejšia. V roku 2007 ich štvrtý štúdiový album Ordo ad Chao získava v Norsku cenu za najlepší metalový album. Hey,
Mayhem je dnes stále aktívnou kapelou. Z pôvodnej zostavy tu však nájdeme iba Necrobutchera. Kapelu dodnes považujú za jednu z najkontroverznejších a najtemnejších. Jej hudbu bohužiaľ zatienili tragické udalosti a násilie. Jej fascinujúci, no tragický príbeh a hudobné dedičstvo však dodnes ostáva neoddeliteľnou súčasťou black metalu a hudby ako celku. My sme Mayhem! Volám sa Zdenko Fajčák a toto bol Disosaurus. Ak sa vám páčil, hoďte mu like a odber. A ak máte radi hororové príbehy, v popisku nájdete link na druhý YouTube-ový kanál. Príde, sakr padá. Subscribe. Please, subscribe. Subscribe. Ďakujem.